Jo, čaute u nového videa, ja sa volám Alec a sme tu v Glombaseckej jasline. Toto není síce Glombasecká jasline, ale jak to tu vyzerá vonka a pozrite sa na tie stromy. Vidíte? Pozrite sa. Aké sú pekné. A teraz ideme po schodoch. Tu sú také korony, či čo to je. A pozrite, tu je to čo? Vidíte? Tu je také divadlo asi. To sú také dreva. Tu je aj taký domček. A všimol som si, že sú tu aj veľa psíkov, ktoré nás stále prenasledujú, pretože aj my máme psíka. Pozrite sa. Teraz musíme prejsť cez toto. Pozrite sa na slnko. Aký je krásny výhľad. Neviem, či to vidíte, ale takto vám to ukážem. Vidíte, aké je to krásne? Pozrite sa aj tieto stromy. A tu dokonca aj kampujú. Viete, za chvíľu sú prázdniny. Tak dúfam, že si ich užijete, lebo zajtra vyjde ďalšie video. Budú už veľa videí, pretože bude mať čas. Budú proste prázdniny. A budeme si chillovať. Kemping. Aha. Takže to sa kempuje. Aha. Pozrite sa. Prečo tak ďalej ideme? Pozrite sa. To je aj takéto nebezpečné, ale asi tak ďalej nepôjdeme. Možno potom. Tak poďme. Pozrite sa, ideme po schodoch. Ideme dole. Pozrite sa. Idem dole. Idem rýchlo. Radšej pomaly, aby som sa nezranil. Aha, pozrite sa tu na túto peknú rieku. Dobre. A pozrite sa. Toto je tiež ďalší psík. Tu sú veľmi veľa psíkov. Ahoj. Dobre, a teraz musíme cez toto prejsť. Ježiš, vyzerá to nebezpečne. Tak poďme. Ježiš. Dúfam, že to nespanie. Dúfam. Rýchlo idem. Dal som to, mám veľké šťastie. Pozrite sa, tu je tiež dačo. To čo je toto? Tu je dačo, núka, neviem čo. Tu vidíte, tu sú také jaskyne. A tu sú schody. Tak dajte like na odber, aby sme išli hore po schodoch. Poďme. Tak. Wow, vidíte tie svietielka? A pozrite sa na túto pavučinu. To je dačo hore. Ježiš, aký pekný výhľad. Pozrite sa. Ježiš. Tu majú takú hlinu asi. Tu majú takú dieru, tam radšej nepôjdem. Tak idem naspäť. Poďte sa mnou. Pozrite, ukážem vám tú pavučinu. Neviem po maďarsky, ale pozrite, tu sú takéto chatky. Tu je normálne svetielko. Vidíte? Veľká voda. Tak poďme. Ježiši, dávajme pozor. Ideme zase dole. Nebudem tu natáčať, ako pôjdem dole, však to bude nuda. Počkajte. Zlé miesto. Počkaj, kde to som? To kde som? To je čo napísané? Jazdecký tábor? Zase toto musíme prejsť. Ja tam už nejdem. Počkajte. Môj Bože. Joj, ešte toto musí prejsť. Počkať. Čo to nejde? To je dačo pokazené, alebo čo? Ja to fakt musím prejsť.
ale... pekné stromky. Ako pekne tu je. Pozrite sa. Vidíte? Tu je krásne, to som nečakal. Wow. Pozrite, tu sú dokonca aj lampy takéto. To je úžasné. Pozrite sa. Majú tu šmyklavku a tam je tiež. Počkaj, my sme už dorazili. Vidíte? Páni, to som ešte takéto nezažil. Tu sú kamene a počkať, tu sa dá vyliesť. Skúsim vyliesť a uvidíme, či to bude fungovať. Tak poďme. Toto zase musím prejsť. Ježiši. Ten pes čo robí? To je jedno. Ježiš. To vyzerá dobre. Počkať. Ja sa pozriem. Ale nie. To je zavreté. To je asi ten zipline. Ježiš. To čo je tu? Zase toto musí vyleť. Teraz to skúsim. Wow! To je tu skvelé. Ja som sa potkal. Wow! To čo sa tu stalo? Ježiš. Pozrite sa. Vidíte? Toto je ale poriadny adventures. Strom. Pozrite sa. A monostor tvore, neviem po maďarsky, sorry. Ježiši. To je dáka zrúcanina, či čo? Pozrite sa. Tu čo je napísané? Helien Award Amadiar. Neviem po maďarsky. Aha, pozrite sa. Ježiš. Tak toto som nečakal. A toto je čo? Jaj, to sú lampy. Aha. Pozrite. Tu je tiež dačo. Ježiš, to čo je za kostol? To je taký moderný kostol. Pozrite sa. Toto je celé sklamenie asi z minulosti a toto tu pridali asi pred 10 rokmi pomenuka. Ježiši. To čo je tu? Tu ideme schodmi a pozrite sa. Stáďa vôbec nič nevidí, že aj tak tu nič není. Čo je toto? Ja neviem. Poďme ďalej. Ježiš. Pozrite sa. Vidíte? Poďme sa pozrieť, čo je. A neviem, či to vidíte. Asi to neuvidíte, ale to je jedno. Ale pozrite sa, aké je to veľké. Ježiš. Tu asi nedostávali hrad, alebo zničili tú zrúceninu. Ja neviem. To čo je tu? Prečo sú tu toľko veľa stoličiek? A čo sa tu dialo? Ježiš. Prečo toľko veľa stoličiek? Toto nevyzerajú, ako keby boli z staroveku. Však toto sú stoličky tak v 20 rokoch. Ježiš. Čo sa tu dialo? To tu vyzerá veľmi divne. Vidíte? Mám na toto vyliezť, keď to bude otvorené? Tak na to vyleziem.
Pozrite sa, aj tu je dokonca dačo. Počkať. Ono je to otvorené? Musí vyliesť. O môj Bože. Pozrite sa. To čo je za vaľka? To je jedno? Poďme. Ali, je otvorené. Dobre. Poďme. Tak poď, Leonko. Pozdrav do videa. Povedz ahoj. Ahoj. Si populárny. No poďme hore. Ale ja musím ísť s mamou. No tak poď s mamou, ja idem sám. Mama, poď, Ali ide tiež. To vyzerá strašidelne. Dúfam, či to nespadne. Ježiš. Ježiš, to je strašidelné. Vidíte? A to ešte musíme hore vyliesť. Ježiš, ja sa bojím. Tam je čisto dačo. Tam som nikdy nebol. No, musí toto vyliesť. Tak ideme. A to je vlastne prvýkrát, čo dačo vylezím. To je vlastne úžasné. Ale ja sa fakt bojím. Ja mám strach z výšok. Ale... Mám zazvoniť? Nie. Fúha, asi nie. Ale pozrite sa na ten výhľad a pozrite sa. Ježiš. Ja idem radšej dole. Dobre, tak ideme s Leom hrať schovávačku. Kde sa schoval, ale ja neviem kde, tak poďme ho hľadať. Ježiš, tam sa schoval. Dúfam, či nešiel do dákej jamy. Ja počujem Leo hlas, ale neviem, kde je. Idem sa pozrieť tuto. Vieš, nepošľať. Čo to je? Také kamene? Dobre. Kde by ešte tak mohol byť? A zase je tu ten pes? Tuto asi není. To čo je toto? Adam, neviem čo. Dúfam, či tu sa Dante neschoval. Dúfam, či nie. Dúfam, či ani do týchto kameňov. Kde by tam ešte mohol byť? Čo keby tu bol? Ani tu není. Dajte like a odber, aby ste mi pomohli. Dali ste? Ďakujem, tak idem ho nájsť. Kde? Ja som počul jeho hlas. Je tu? Kde je? Není tu. Tu si. Tak, ďakujem, že ste dali like a odber. Lebo kvôli vám som našiel Lea. A môžeme sa vrhnúť na ďalšiu aktivitu, čo tam je. Môžeme ísť naspäť tam. Keď sa vám video páčilo, tak dajte like a odber a čaute.